Vianoce by si mohol s niečím pomôcť. A čo treba? Choď vyniesť smeti. No dobre. Roderick takes over. Cucurella bars the way for Bernardo Silva. He read it perfectly, didn't he, Cucurella? Bernardo Silva was going to try and run inside of him for the pass with Roderick. He just stepped into him. It's a kind of backside from Pochettino as he goes past him. Pane, keď už sú tie Vianoce, nemáte nejaké drobné, prosím, pre mňa. Jano? Miro? Ty čo tu robíš? Skončil som na ulici, rozvedla sa so mnou žena, nemám kde bývať. Jebe, sú Vianoce, poď. Počúvaj, a žena nebude na teba nasrata? No ale prosím ťa. Dobrý večer. To čo má znamenať? Toto je Jano zo Strednej. Nenechám ho predsa na ulici na Vianoce. No dobre, tak poďte. Počúvaj, ja sa mám vyzuť? Ešte radšej nie. OK. Si hladný? Máme rezne, rybu so šalátom. No, rezen by som si dal. Tak si Ďakujem. sadni. Nie, najskôr sa pomodlíme. Musím môžeš nabrať. Tak dobrú chuť. Aj vám. A ďakujem, že ste ma dneska zobrali k sebe. Veľmi si toho vážim. V pohode, na Vianoce si nikto nezaslúži byť sám.